Milí Prešovčania, milí Prešovčanci, dobré huby, je pre mňa veľkou cťou privítať na pódium umelecký súbor, ktorý je tu už 66 rokov. Umelecký súbor, s ktorým tento rok skupina IMT Smile zažije niečo naozaj veľké. Už túto zimu sa môžete tešiť na veľkú show týchto dvoch súborov. Dámy a páni, na pódium prichádza už 66 rokov ju vedie profesor Štefán Nosár. Lučnica!
Maja!